Aj s touto malou nepríjemnosťou sa stretávame od zákazníkov, je to však málokedy, ale prečo sa mi znižuje svetlosť v miestnosti po výmene okien? Je to preto, pretože vy keď máte staré okná, staré tešaverky alebo staré kasňové, nemalo by to byť pri starých plastových, len pri týchto dvoch typoch, kasňové alebo tešaverky, tak tam je ten rám užší a tým pádom máte viacej svetla a to sklo není žiadno tónované, není po tých rokoch, keď sa vtedy robilo, tak je tam proste číre sklo, není tam žiadna taká nejaká vrstva alebo nejaká ochranná vrstva. Po výmene okien máte teda hrubší rám, po celom obvode máte hrubšie krídlo, po celom obvode a tým pádom máte aj menšie sklo, tým pádom máte aj menej svetla v miestnosti. Niekto si to všimne, niekto si to nevšimne, niekomu to vadí, niekomu to nevadí, ale treba s tým počítať, že keď teda idete do starých kasňových okien, z tých dvojitých, čo majú dve krídla za sebou, tak treba počítať s tým, že keď dáte nové okná, tak trošku to tú svetlosť zníži. Nie je to však nič markantné. Všimli ste si to pri výmene okien? Ako to máte vy? Dajte mi vedieť.